No, príde Vasil z Užhorodu, prejdeme ku bránu a svätý Peter mu hovorí. No Vasil, ja neviem, kam s tebou? Tak na peklo si príliš dobrý a na nebo zasa príliš hriešný. A Vasil mu na to, že viete čo, dajte ma na hranicu, zoženiem vám vodku. Ten som nepoznal. 3 dny si v krivom a už vieš viac vtipov než ja. A inak, keď už sme pri tom svätom Petrovi, aké je to bývať s otcom Bohušom? Ja, to je Božie. Ale... Naozaj, je fakt brutálny. V kuse masti plejko. Normálne, že GTA. Čo? No. Nerieš, tomu nerozumieš. No, má rád dobrú kávu a miluje jammy. Aj tebe chutili, nie? Povedz. No, takto. Je strašne zábavný. Naozaj, štvú ho tí, ktorí na omšu nechodia. A ešte viac zo štvú tí, čo tam chodia. Najmä stará hrabožka. No, keď mám pravdu povedať, ja si myslím, že by si zaslúžil lepšie miesto ako tu v Krivom. Akože bez urážky. No tak toto je ale s urážkou. Ríšo. Prepačte, moja chyba. No. Ale späť k Bohušovi. Ja si myslím, že ma týmto pán Božko za niečo trestá. Eha. A za ktoré Božie prikázanie? Nebuď drzá. Prečo by som bola drzá? Veď je policajt, tak snad nezabiješ ani nepokradneš, to nie je, či? Poď. Ja ti ukážem, ktoré Božie prikázanie mám najradšej ja. Neodmietneš. Jasné. Ďakujem. Tak. Inak musím sa ti priznať, že k polícii som sa dal najmä kvôli uniforme. Myslel som si, že to bude magnet na ženy. Áno, ty si myslíš, že ženy letia na uniformy? No, áno, ale potom som zistil, že na mňa letia skôr, keď si ju dám dolu. Úplne. Takže fakt si išiel na akadémiu iba kvôli babám? Hej, no, ale prosím ťa, nikomu to nehovor, dobre? No, vieš, ako som dopadol? Bývam s farárom. Na zdravie. Tak čo, chlapci, dáte si kávu? Prosím ťa. Inak tá večera bola výborná. A, vážne? No. Aha, lebo ja veľmi neviem odhadnúť čas na cestoviny a väčšinou sa mi rozvaria, alebo ich nedovarím a asi boli nedovarené. A... Boli výborné, naozaj. Ako by Taliani povedali, také al dente. Vidíte? Al dente.